Ja som prišiel do Bratislavy v 1962. Vtedy ešte nebol zrekonštruovaný hrad. A mal som to šťastie, čiže ja som chodieval na hrad pešo každý deň. Tú panorámu Bratislavu smerom od Dunaja mám zažitú. Vlastne to nábrežie a ten Dunaj, ktorý má pre mňa ohromnú takúto silu, tá voda a tie lode, ktoré plávajú, to je nenapodobiteľné. A okrem toho, samozrejme, Kapitulská ulica, alebo od Michalskej veže smerom k Dunaju, na Hviezdoslavovo námestie. To sú uličky, kde si človek predstavuje, že po tej dlažbe, ktorá nevyhovuje dámam na vysokých opätkoch, ale že tam chodili koče, že tam chodili kone. Takže v tej histórii ma toto tak ako fascinuje. A aj tým pádom som sa dostal k tomu, že túto Bratislavu starú mimoriadne rád zobrazujem.